Šesťročný Matúškovský súd je chlapec, ktorý by sa asi uplatnil aj v našej show Československo má talent. Tento škôlkár sa učí hrať necelý rok, má však za sebou už viacero koncertov. Na pódiu sa malý hudobník cíti ako doma. Hneď keď prvý raz zobral do rúk heligónku, prejavila sa jeho výnimočnosť, má vynikajúcu techniku i prstoklad. Učí sa veľmi jednoducho. Neovládal písmenka, neovládal noty, učil sa podľa sluchu. A učiteľ mi to zahraje a ja to počujem. Je to škôlkár, ktorý sa rád hrá so svojimi kamarátmi. Rovnako rád má však pódium, pre ktoré je akoby stvorený, nepoznal trému. Tam sa na tom pódiu sa lepšie cíti, možno ako v tom hľadisku.